believe. Believe they even exist. And when the truth finally dawns. Zdravím vás pri svojom druhom videjku a hlasí sa vám Merge Lionheart so Skyrimom. Čakaj, teraz som tu aj ja, ale ja to nekúkam, ja tam pozerám na moju mobilčeku, takže dobre. Dneska tu vidíte Takže a nedávaj, že je lomenú, takže... Nezačneme vlastne odznova úplne, ale začneme s touto postavičkou. Ako vidíte, mám to vylevelované na level 21. Rasa Imperial, myslím, že aj tak tie začiatočné questy nikoho nezaujímajú, takže začneme stadiaľto. Uvidíme, ako sa vám to bude páčiť a potom budeme pokračovať. Takže ja som momentálne na College of Winterhold a momentálne mám aktívny quest. Áno, tí, čo hráte Skyrim, tak viete, ak sme boli s tým Arvinom, či jak sa volá, a vlastne sme našli to Eye of Magnus. No a teraz vlastne patráme pôvod toho Eye of Magnus, takže uvidíme, ako nám to pôjde v dnešnej časti. Ideme teraz momentálne za Mirvel, ktorá vie, kde má byť tá stav Magnus, s ktorou môžeme to oko Magnusa ovládať, takže máme na to. Tu máme nejakú modrú vodičku, vyhulenú. A teraz som sa zasekol, to je výborné. OK. Kde si? Tu je na poschodí, sedí. Hopáme si ku nej. Dobre, dobre. Vôbec ma nezaujímaš. Yes. No... Áno, je to spojené s Eye of Magnus. Yeah, of course. No, a ty tu len sedíš a nesereš sa do toho vôbec? Áno, sorry, so stav of Magnus. My chceme vedieť, kde to je. Ženy. Bude obkecovať, ale nepovie nám, kde to je. Takže od nej sa nedozvieme nič. Synod. No, Imperiáli to sme my. Bude strašne dlhé rozhovory. Povedz nám, kde to je. Takže teraz musíme minimálne 10 ľudí obehnúť, aby sme sa dozvedeli, kde je tá palička, ktorou môžeme ovládať tú hlavnú vec, a keď sa dostaneme k tej hlavnej veci, tak to bude zase ďalších 10 questov. Vedia, jak to rozťahnuť. Zúf. Takže predsa len tuší tá tetka, kde je to. No, tak ideme tam, no. Zdravím vás, ospravedlňujem sa vám za ten strih medzi dvoma časťami videa, ale spadla mi hra, tak som to musel zapnúť znova, tak to bude také trošku prerušené, ale hneď to bude nadviezovať na seba, takže len aby ste si nemysleli, hneď to tam vložím, takže hajte sa. Áno, mimochodom ešte som aj upír, začal som questy aj tam, takže máme to, ak môžem vám ukázať, koľko tu máme aktívnych questov, z toho sa nevysomaríme ani za mesiac, takže je tu čo robiť. Pozrieme sa na mapku, či sa môžeme portnúť rovno tam. No, OK, takže to bude zase dlhá cesta. Myslím, že stadiaľ to bude asi najkratšie. Mimochodom máme ešte aj toho koňa z Dark Brotherhoodu. Takže cesty, dúfam, že je s nami. Áno, tu si. No, nasadneme na ňo. Dopravíbe sa na ňom až k
tým Zarkovým ruinám, či čo to hľadáme, neviem. No. No a už vlastne teraz nám tu preletel Paťo synek drak. Momentálne nemám chuť sa byť s žiadnym drakom, ale on asi aj. Dobre, I don't give a damn about you, takže necháme ho tak. Dobre, očividne si nás všimol, takže snažíme turbo boost koník a ideme rýchlo preč od neho. Nechcem sa s ním byť. Nechaj nás. Tu môžeme vidieť nejaké kúpele, nejaké bardejovské kúpele, alebo čo, lázne. Ale tam líšky potom behajú, nejaké kozy, takže nejaký kúpel pre zvieratka. Všade to je teraz. Dobre, dračík zmizol, takže máme od neho chvíľu pokoj. No, môžeme ísť v pohode na koníku. Tak zatiaľ okolo toho draka na nás nikto nevybafol. Dúfam aspoň. Dúfam, že si tam v pohode dojdeme a bez žiadnych komplikácií. Tuto poprieme trošku zákony gravitácie a fyziky a všetkého možného. Tu s koníkom vyšľapeme po rovnej ploche hore. Než toto je vec, ktorú na Skyrume neznášam, to je asi jediná jedna vec z celej hry. No, tu náš koník asi veľmi nepoprie tie zákony gravitácie, ale OK. Preto sme tu len došli, asi to ešte nesme tu. No, pár metrov. Tak to nebolo dlhé. Na mape to vyzerá síce ako vzdialenosť prešou Bratislava, ale teraz keď tam idete real life, tak to až také strašne, neviem, Zúft. Tak nejaký rumunský názov tých ruín. Ty nás tu počkaj, dúfam, že nejakí cigáni sa tu nebudú šmietať okolo teba, aby ste nespravili guľaš, kým my sa vrátime zo stavom Magnus. Takže trošku dlhšie sa to načítava, ne? Crystal Gun. OK. Hej. On má asi kľúčik. Mzulf key, yes. OK, let's get in. A tieto dvarmerské ruiny nenávidím. Tu blúdiť po tých... Dobre, musíme to prežiť. A ináč všetky svoje zbrane som si nechal v mojom dome. Mám tu ten... No. Pretože povedal som si, že proste budem robiť teraz len questy za Winterhold a nič iné. Čiže som si zobral len vlastne tie Mage Ropes a také veci a tu máme prvého nepriateľa. No, skap. A na neho neúčinkuje ľad vôbec. To nám netreba. Ďalší. Máš niečo zaujímavé? Console game. OK. Ale vidíme, že tí malí robotikovia boli kutili, majú to tu premakané. No. Vidíte, tí dvarvery milióny rokov dozadu vedeli takéto tunely postaviť a my na Slovensku nevieme jeden tunel postaviť za 10 rokov. Nevadí. Aj to sa stáva. Oh shit, ja som vedel, že... ďalší. OK, gotcha. No či máme ísť. On sa k nám ani nestihne doplaziť.
No. Ty už máš lepšiu nálož. Ideme sem. No vlastne tuto sme to otvorili asi kvôli tejto čestke, ktorú netreba pigloknúť výborne. Nič zaujímavé, tu máme zlatý prstienok, OK, dobré. Samá bižutéria, žiadne užitočné veci. Nevadí. Máme staminu, to môžeme zabrať. No, pokračujeme do ďalších dverí a motačka pokračuje ďalej. Trošku také jednotvarné. Tie dvermerské, proste ideme sem, vyrabujeme čestku, tu na nás vybavne nejaký robotik. Áno. No, z 2 striel som sa netrafil ani raz. So much skill. No, tu už máme aj nejaké plantnuté stromčeky a vidíme, že im tu zarastlo trošku. No, tu sa o to asi nestarali. Tu už asi zmenili vládu ako my. No i vidíte. Slovensko bez Fica. Zrazu zarastená krajina Slovensko s Ficom. Trošku politiky sme do toho vyniesli. No. Dobre, myslel som, že tam niekto bol. A týchto neznačam. Oni sú dosť silní, ešte vás aj poiznú. OK, ale mali sme šťastie, že nás nevidel tak skoro. OK, tu by som si to saveol. A môžeme ísť ďalej. To je ďalší mŕtvý, jo. Máme nejaký scroll, paralyze, magická. Ideme ďalej. Aha. Mysleli si, že na nás našijú habaďuru, ale nie. Nejaké kamene na nás celý deň. A ďalší. Charkus, či čo to je. Zmutovaná žížalka. Nevidím ťa. Ešte jedna rana. Kančíš aj ty. OK. Takže pokročili sme ďalej. Máme opäť nový koridor. Dosť podobné sa mi zdajú tie chodby, neviem, či sa nekrutíme dookola stále, ale nevadí. No vidím, plynom tu nešetre, všade majú tie plynové lampy. Aj ten je odolný voči ľadu. A ešte jedna, máš to. Nice. Tie bolty sa nám zidú do kúče potom, ktorú mám s mimochodom v inventári, pretože už som začal aj za... Začal som za downguardov, ale potom som sa pridal k upierom, čiže teraz na každom kroku na mňa neznášam piglocking, ale nevadí. No. Kde sa to otvorí? A ešte trošku. Gotcha. Výborne, výborne. Za chvíľu sme level 20 a to sme otvárali kvôli čomu? Kvôli týmto miskám z Ikei. No nič. Tu len východoslovenské plynárne majú pobočku, aj tu vidíte, všade plynové lampy. Stále sa im horí, aj keď sú... No nevadí. Ďalšie dvere. A ten nás nevidí. Dáme stealth. Prečo na nich vždy dávam obe? OK, môžeme si nechať nabitú tú ruku. Ľavú anču dlaňou necháme nabitú ohňom. Na toho, ja som vedel, že tu budeš. Teraz na teba vybavneme ohník, výborne. Ešte jedna, ešte jedna, ešte jedna, poď. Posledná, končíš chlapče. Výborne. No, rozložil si sa nám tu na súčiastky. To by ti ani pracovník z Ikei neposkladal. No a ďalší. Výborne. Sem si to skočíme. Fuck the police. Odrbali sme systém. Skrátili sme si cestu. Tu myslím, že bude, áno, unlock gate. Yes. Ani som nezačal, už sa nám zlomil. Kvalita, level, made in China. Nope. Zas.
Haleluja. Výborne, odomkli sme to ďalšie a nebude sa to musieť odkliknúť. Nice. Ten heavy shield, to nám netreba. Ani toto nám netreba. Ja mám ten breeze home vo Whiterune. Mimochodom, hej, nemyslíte si, že nelutujem všetko, že... To je všetko, čo mám pri sebe, nie. Mám ešte iné hararburdy v čestke dome. Takže... asi tak. Otvoríme si to sem. OK. Čo to máme tu? Tam vidím ďalšieho čínskeho robota. Wow, dájum. To bolo čo? Teraz som sa tu tak trošku zasekol. Nie, dobre. Kde si? Tu si. Ste neposkladaný, až teraz sa poskladal. Samoskladací, to je pekné. Zobral by som si ťa domov, ale keby si nebol taký agresívny. Pekné, pekné. Nič zaujímavé, ideme ďalej. Ďalší bezvýznamný koridor. OK, tu máme mŕtvych farmerov. Čestka. No to si vezmeme všetko okrem Armor Metal. T-bag. Opäť už sme pokročili ďalej. Blížime sa k tomu. Pomaly, ale iste. OK, ja už si myslím, že by bolo aj čas skončiť, ako sme na tom. Áno, takže pre dnešnú prvú epizódku Skyrimu to bolo všetko. Dúfam, že sa vám páčila. A majte sa.